Dobrý deň, zdravím vás z Prešova, mesta, z ktorého vám 21. mája o 8. hodine prinesieme streamovaný koncert v rámci medzinárodnej platformy WeEurope.art, v rámci ktorej sme spolu s našimi partnermi z 9 európskych krajín a Kanady pripravili sériu streamovaných koncertov. Veríme, že už to je posledný krát, že sa budeme stretávať už len naživo. Vybrali sme pre vás mesto Prešov, a to z toho dôvodu, že jednak ho nazývame slovenským Sietlom a pochádza z neho veľké množstvo skvelých muzikantov v rôznych žánroch. Aj Hevhetia vydala umelcov z tohto mesta, napríklad Davida Kollara, ktorý sa vám predstaví na tomto koncerte, ale aj AMC Trio, Eda Klenu alebo Andyho Beleja. Mesto má bohatú históriu. Toto podujatie má spromovať mesto, má spropagovať partnerov a má spropagovať jednotlivé kluby alebo kultúrne inštitúcie, v ktorých sa koncerty odohrajú. Hevhetia pre vás pripravila koncert Davida Kollara, ktorý bude streamovaný z prešovského klubu Stromoradie. Tento klub sme vybrali jednak kvôli špecifickej atmosfére a kvôli komunite, ktorú združuje. Viac o histórii tohto klubu vám povie zakladateľ klubu Martin Višňovský z kapely Čiki Liki Tua. A my sa na vás tešíme 21. mája o 20.00. Milí divák, teraz momentálne sa nachádzame na ulici pred našim klubom Stromoradie. Je to taká špeciálna ulica pre mesto Prešov. Je to alej. Minulý rok sme oslavili 180 rokov, to bolo také ako akoby jemné výročie tej ulice. A je to ulica, kde sa stretávalo, aspoň čo ja si pamätám určite, najviac ľudí kultúrnych, ktorí nemali peniažky ešte na to, aby mohli ísť do krčmy, tak sa stretávali akoby tínedžeri. A na tej ulici, kde sú logické lavičky a tak, tak sa popíjalo a hlavne sa tvorilo. Čiže popri tom popíjaní sa tvorilo, takže vzniklo tu veľa super hudby, veľa dobrých kápiel. Vznikli tu projekty, ktoré sú už akéby angažované aj trošku do toho výtvarného umenia a tak. Tak na tú ulicu sme hrdí a na tejto ulici sme vytvorili tento priestor. A snažíme sa akoby robiť hudbu, ktorú máme radi. To znamená hudbu, ktorá nie je úplne všedná, nie je úplne bezpečná, by som povedal. Takže je to hudba, ktorú prezentujeme, je akoby pre človeka taká, že musíte jemne trošku si to aj vypočuť. Tak o to sa snažíme a toto budeme akoby aj do budúcna tu na v tomto klube robiť.